Hovorí sa, že štatistiky sa dosť rôznia o tom, čo všetko je dnes pokryté a čo všetko dnes pokryté nie je. Neviem, či niekto má dôkladne a dôsledne zmapovanú situáciu na Slovensku. A my sme svojho času vytvárali akúsi mapu bielých a šedých a čiernych miest na Slovensku, kde je k dispozícii broadband a kde nie je. A môžem ti povedať, že na základe vlastných skúseností, keď sme si tie obce, ktoré mali v tej bielej zóne, to znamená, že nemali byť broadbandu pokryté, ozajstne prešli, tak sme zistili, že veľa z nich je pokrytých. Samozrejme tými ISPAKmi, väčšinou s Wi-Fi technológiami, ale že tých obcí, ktoré by sa našiel naozaj, akože nie je tam vôbec nič, to znamená, že ľudia nemajú prístup k širokopásmovému internetu, tých je naozaj odhad 3 až 6%, nie je ich na Slovensku viacej. A s tým, že treba uvažovať nad tým, že kto v tej obci žije, či je to obyvateľstvo v produktívnom veku, alebo sú to väčšinou dôchodcovia, mladí ľudia odtiaľ utekajú, a či teda v tej obci je vôbec zaujímavý internet, a ak tam je nejaký zaujímavý internet, či má nejakú, by som povedal, progresívnu tendenciu, čo znamená, či môžeme očakávať, že v budúcnosti ten záujem bude väčší alebo menší. Ak tá obec každým rokom o rok ostarne, dneska má priemerný počet obyvateľov 60, teda priemerný vek majú ľudia 60 rokov, o rok budú mať 61, ťažko očakávať, že by sme tam našli 70-80 zákazníkov na internet pri 130 domoch.